was a clever trick that rewrote all your JavaScript. But you don't really care for magic, do ya? Well, it goes like this: the source, the disk, the ES5, the ES6, the sacred script, transforming. Hallelujah, hallelujah. Program TypeScript sa transpiluje na JavaScript v striktnom mode. Ukážeme si, aké to má dôsledky pre deklaráciu alebo nedeklaráciu premenných. Premennú môžeme vytvoriť alebo deklarovať pomocou kľúčového slova let. Môžeme použiť aj var, alebo môžeme vytvoriť aj konštantu. Všimnime si, že už tu máme ten striktný mod. Je to reťazec, ktorý staršie prehľadače ignorujú, pretože tento riadok prečítajú a nič s ním ďalej nerobia. Novšie prehľadače vedia, že majú zmeniť svoje správanie. Ako to správanie zmenia? TypeScript nám neukazuje chybu, jednakže deklarácie, kde je konštanta, musia byť aj inicializované, ale my nechceme tento prípad, túto chybu, my chceme takúto chybu. Keď nepoužijeme ani var, ani let, ani konštantu, a teraz TypeScript nemôže nájsť to meno foo. Ukážeme si, čo sa stane, čo sa nám objaví v konzole, keď to spustíme. Máme tu referenčnú chybu. Foo nie je definované. A to je vďaka tomu striktnému módu. Keby sme ten striktný mód nepoužili, použijeme premennú foo a vložíme tam reťazec schwarm, der schwarm. A ten program spustíme, tak vidíme, že to funguje. Toto je chyba ešte z toho JavaScriptu, ktorý vznikol transpiláciou toho TypeScriptového programu. Tak dáme aj tu teda striktný mod. Použij striktný mod. Vyskúšame to a stále tu máme ten štvarm. Čo sa deje? Nezmenili sme prostredie. Stále bežíme v tom istom okne prehľadača, takže si to ten program pamätá. Stále máme v globálnom priestore tú premennú foo, napriek tomu, že dodatočne použijeme ten striktný mod. Na to treba dávať pozor pri práci so snippetmi alebo v konzole. Keby sme si dali zobraziť window, objekt window, globálny objekt, tak uvidíme tu niekde tú premennú foo ako vlastnosť toho globálneho objektu. Vidíme, že je tu. Ak chceme, aby to fungovalo tak, ako sa dá očakávať, tak musíme zatvoriť ten prehľadač. Dokonca teraz, keby som ten program zmazal, ja to len vystihnem, aby sme sa k tomu mohli vrátiť, takže Command X na iMacu a spustím to a pozriem sa, či premenná foo existuje. Vidíme, že máme prázdny program, ale to prostredie si stále pamätá tú globálnu premennú foo. Takže nepomôže nám, že by sme vymazali konzolu. To musím aj odoslať, aby to zmyslo. Až teraz to môžem zmazať. Stále toto fuje. Nepomôže ani zmazanie histórie.
kdy máš históriu konzoly. Stále treba dať to Enter, aby fungovalo to vymazanie konzoly. Dokáže dáte Enter, tak to nezmažete. Spustíme to a fu tu stále je. Takže musíme to zatvoriť. Musím zatvoriť aj toto okno pre prehliadač a teraz spustím to znovu, dám si tam TypeScript a nemusím. Otvorím si konzolu a teraz to idem skúsiť napísať v tom striktnom mode. Takže dám tam ten reťazec a teraz fu rovná sa vládca roja. Máme nejaký teda reťazec, ktorý je hodnotou tejto premennej. Skúsime to vyskúšať. A teraz máme tú referenčnú chybu. Keby sme si pozreli, či v tom Windowe, v tom globálnom objekte okno existuje tá premenná fu, je to podľa ABCD, takže ak existuje, malo by to byť tu, nič tu nie je. Odstraníme to striktné obmedzenie, spustíme to a opäť to je. Opäť sa nám vytvoril globálny objekt. Ten window je tu stále, ale ten window sa zmenil. Pribudla tu tá vlastnosť fu. Skúsime to teraz robiť tak, že nebudeme deklarovať tú premennú v tele nejakej funkcie. Takže vytvoríme si tú funkciu. Nazveme ju mám premennú. Dáme tam to telo. Zmeníme meno tej premennej na bar. Vrátime tú premennú. Zavoláme tú funkciu. Spustíme. Vidíme, že žiadny problém. Keď si dáme opäť ten globálny objekt a ideme hľadať vlastnosť bar, vidíme, že tu je. Aj keď tú premennú, ktorú sme nedeklarovali, vytvárame vo vnútri funkcie, tak sa vytvorí aj tak globálna premenná. A malo by tu byť stále aj to fu. Aj keď to v našom programe už vôbec nie je. Teraz sa vrátime k striktnému módu. Vieme, že iba takto nám to v konzole nepomôže, pretože sme stále v tom istom prostredí, v tom istom okne, v tom istom tabe. Takže keď to spustíme, stále to funguje. Budeme to musieť zatvoriť, zatvoriť. A teraz to spustíme. A spustíme. A až teraz sa objaví referenčná chyba. Nemôžeme si dovoliť inicializovať premennú, ktorá nebola deklarovaná. So I add all the shiny things, the classes spread and template strings through syntax sugar code I try to constant that I use them all without regret. It's a terse and a destruction. Hallelujah.
Hallelujah.